Ahojte, som Samantha Clayton, fitness expertka a bývalá profesionálna šprintérka. Spolupracujem s Herbalifom, aby som vám pomohla dosiahnuť zdravý a aktívny život. Dnes vám chcem ukázať niekoľko variant obľúbeného cviku známeho ako angličák. Je to ďalší z cvikov celého tela, ktorý si vyžaduje iba malý priestor a navyše je to môj obľúbený cvik, ktorý sa dá pridať aj do kruhového tréningu. Ak ste sa niekedy zúčastnili crossfit cvičení, som si istá, že ste už vyskúšali aj toto intenzívne cvičenie. Ak máte z tohto cviku úplnú hrôzu, zastavte sa. Dovolte mi, aby som vás uistila, že angličák je pre vás naozaj dobrý. Zapájate pri ňom ramená, hrudník, trup, zadok, nohy, členky a je skvelý pre pohyblivosť celého tela. Angličák tiež môžete využiť na zlepšenie srdcovej výkonnosti, vytrvalosti a sily. Takže poďme na to, začneme spolu. Začneme najprv zľahka a postupne sa dostaneme až do profesionálneho tempa. Angličák je mix drepu, kroku späť, tzv. Polohy doska, ďalej kliku a potom výskoku. Začnite opakovať po mne hneď, ako urobím prvý pohyb smerom dolu. Čupnite si a položte obe ruky na zem. Urobte krok dozadu jednou aj druhou nohou do polohy doska, potom krok späť a vráťte sa späť do stoja. Teraz si čupneme dole, položíme obe ruky na zem a skočíme oboma nohami dozadu do polohy doska, potom skok späť a späť do stoja. A teraz po polohe doska pridáme klik. Takže dole, skok dozadu, klik a späť do stoja. A teraz je čas na konci pridať jednoduchý výskok. Pre dokončenie celého cviku vyskočte vysoko a nohy pritiahnite k bruchu. Takže položte ruky na podlahu, skočte dozadu, klik, skočte späť a nakoniec výskok. Dúfam, že si nájdete spôsob, ako začleniť vašu obľúbenú verziu angličáku do svojho aktuálneho tréningu a presvedčite sa tak sami, ako jednoducho môže angličák prispieť k zlepšeniu vašej fyzickej kondície. A do komentárov pod videom mi napíšte, koľko angličákov urobíte za 60 sekúnd.